V Starej Tržnici bude v nedeľu veľmi netradičný trh. Od rána do večera sa tam totiž bude diskutovať o dermatológii. Na trhu kože stretnete lekárske kapacity, ktoré vám poradia, ak máte nejaké kožné problémy. Vítam u nás kožnú lekárku Katarínu Polákovú zo Slovenskej dermatovenerologickej spoločnosti. Pekný deň. Ďakujem pekne. A organizátorku podujatia Lele Zemanovú, vítajte aj vy. Dobrý deň. Slovenská dermatovenerologická spoločnosť prevzala záštitu nad týmto podujatím a naozaj v Starej Tržnici budú lekárske kapacity veľkého rangu. Na jednom mieste tam bude veľmi veľa lekárov, ktorí naozaj ľuďom budú vedieť poradiť vo všetkých oblastiach. Znamená to teda, že tieto kožné problémy sú takým výrazným problémom, že to vydá aj na celodenné podujatie, pani lekárka? No, ja si myslím, že je to tak. Tá koža je totiž náš najväčší orgán. V ľudskom tele koža predstavuje najväčší orgán s plochou približne 1,8 až 2 m štvorcové. Na tom povrchu, ale aj pod ním sa dejú neraz veľmi rôzne veci, prebiehajú rozličné deje a skrýva sa za ňou alebo pod ňou i na nej veľakrát veľmi, veľmi veľa rozličných kožných ochorení. Takže tá téma je veľmi široká a nie len my lekári, ktorí sa zúčastníme tohto podujatia, nesieme tam možno prvýkrát a snáď sa v tejto tradícii bude neskôr pokračovať svoju kožu na trh, aby sme boli v súzvuku s názvom toho podujatia, ale budeme sa tešiť aj na účasť záujemcov, klientov, pacientov, ktorí prídu za nami a budeme takým pomerne interaktívnym spôsobom s nimi komunikovať a snažiť sa objasniť, čo to, alebo odtabuizovať niektoré témy v tom našom odbore a budeme mať pocit, aby vzniklo také akési preklenutie alebo spojenie medzi tým lekárom a pacientom, ktoré nieraz sa nestíha za bežnej situácie v tých praktických každodenných ambulantných hodinách. Pani Zemanová, ako vám vôbec napadlo takéto podujatie zorganizovať? Pretože myslím, že niečo podobné v Bratislave, neviem, či na Slovensku, ani dosiaľ ešte nebolo, aby celý deň na jednom mieste najväčšie lekárske kapacity radili bežným ľuďom ohľadom ich kožných problémov. Áno, trh kože je istým spôsobom unikátny. Je to vlastne prvý nultý ročník. Veľmi sa tešíme, že nám táto idea vyšla a že Slovenská dermatovenerologická spoločnosť prevzala záštitu. Idea vznikla začiatkom roku. Ja už dlhšie spolupracujem a som v kontakte s rôznymi pacientskými organizáciami. Jedným z nich je aj pacientská organizácia Bodkačik, ktorá práve združuje pacientov s rôznymi chronickými autoimunitnými kožnými ochoreniami, ako sú psoriaza, atopický ekzém a mnohé ďalšie. A napríklad oni organizovali v minulosti a organizujú tzv. Deň kože. Ten je ale skôr zameraný práve na tú psoriázu alebo atopiu. Okrem toho práve so Slovenskou dermatovenerologickou spoločnosťou sme v máji robili zase podporu Európskeho dňa melanómu. Čiže tie také podujatia vzdelávacie a na verejnosť rôzne sú a boli vždy aj v minulosti. Ale práve nikdy nebolo niečo také, aby sa mohlo hovoriť aj o iných kožných ochoreniach. Aj o akné, ktorú vlastne trápi možno všetky dospievajúce dievčatá, alebo potom je tam programe skupina menej známe kožné ochorenia, ktoré sama som nepoznala, kým som sa tomu nezačala venovať. Potom samozrejme aj pani doktorka bude sedieť v diskusii melanom a iné nádorové ochorenia a na záver budeme mať dokonca že defekty a poranenia kože. Čiže tá paleta je pestrá a keby sme mohli, tak tam vieme vymyslieť možno oveľa viac, lebo ako som sama sa dozvedela, tých kožných ochorení je nejak vyše 300. Takže ten obsah by mohol byť možno aj na 2 dní. To je presne to, že tých ochorení kožných, o ktorých budete hovoriť, je naozaj množstvo od akné, ktoré sme si všetci asi odžili až po tú strašnú rakovinu kože. Dá sa pani doktorka povedať, že je nejaké ochorenie, ktoré patrí k tým najtradičnejším, niečo, čo sme naozaj ako okrem akné si odžili všetci, sú také, ktoré sú také, ktoré trápia naozaj väčšinu populácie a potom také, ktoré sú veľmi netradičné? No, to akné je určite dobre
zvolená téma alebo jedno z tých ochorení, ktoré máme také vžité. A je to temer 75% adolescentov či dievčat chlapcov a za fyziologickú hranicu sa považuje vek dokonca až do tých 25-26 rokov veku, kedy toto ochorenie sa môže klinicky manifestovať. Ale nie všetci majú tie závažné formy. Väčšina alebo drvivá väčšina napríklad pri tom akné si vystačí s bežnou protiaknóznou kozmetikou, ale niektoré tie formy sú závažnejšie a vyžadujú rozhodne vstup odborného kožného lekára, či už tam riadi potom lokálnu alebo systémovú terapiu toho ochorenia, ale akné by som považovala za chorobu, ktorá stíha temer 3/4 našej populácie v určitom období života. A tá liečba ochorení je rozličná od choroby k chorobe, alebo majú nejaké niečo spoločné, čo by platilo pri starostlivosti o kožu? No, toho spoločného by sme našli určite nejakú časť, pretože pri väčšine napríklad tých chronických kožných ochorení, kde by sme zaradili psoriázu, atopický ekzém, ktoré sú naozaj problémovými a niekedy veľmi dlho trvajú ochoreniami, že sa musíme snažiť udržať určitú taký poriadok v tej bariére kože alebo v tej ochrannej vrstve pokožky, snažiť sa proste zadržiavať jej prirodzenú vlhkosť, dodržať tam určité pH, brániť tú kožu pred vnikom rozličných alergénov, patogénnych mikroorganizmov, obnovovať jej proste ten chorobou narušený proces seba obnovy, ktorý prebieha, ale je to absolútne rozličné. Niektoré tie body sú spoločné, že potrebujeme tú kožu zvláčňovať, hydratovať a to by mohol byť taký ten spoločný spôsob pri viacerých, najmä tých chronických ochoreniach kože, ale keby sme rozoberali chronickú koprivku, po slovensky je to asi ružienka, lebo ten latinský názov rozácea veľa mnohým nepovie, ale tam tá etiopatogenéza alebo tie príčinné a vyvolávajúce súvislosti sú veľmi odlišné. Pani Zemanová, ako to teda v nedeľu bude v Starej Tržnici vyzerať? Budú tam diskusie s týmito odborníkmi, budú sa môcť do tých diskusí zapájať aj bežní ľudia, budú tam možno nejaké poradne, ako to bude vyzerať? Koncept trhu kože sme pre prvý ročník zvolili tak, že vlastne od 10. ráno do 6. večer, keď prídu návštevníci kedykoľvek počas dňa, bude v strede Starej Tržnice hlavné pódium, kde vlastne budú prebiehať diskusie od 10. do 18. podľa programu, ktorý je teda zverejnený aj na stránke trhu kože. Na tie témy, ako sme spomínali, psoriaza, atopický ekzém, akné, melanom nádorové ochorenia, menej známe ochorenia a poranenia a defekty kože. Paralelne s týmito diskusnými pódiami budú verejné poradne kože, kde budú sedieť lekári na striedačku podľa zoznamu, ktorý je tiež zverejnený na stránke, kde teda ľudia môžu voľne prichádzať, konzultovať, rozprávať sa o svojich či už existujúcich kožných problémoch alebo o problémoch možno z rodiny, detí, súrodencov, s ktorými možno si nevedia rady. Okrem toho sú tam diskrétne poradne kože, kde bolo treba sa prihlásiť online cez stránku trhu kože, kde teda budú prebiehať aj kontroly materských znamienok, dermatoskopom alebo iné poradne. A samozrejme budú tam ešte aj stánky vystavovateľov a partnerov, ktorí trh kože podporili. A aby som nezabudla, čo sa teda veľmi tešíme, partnerom bude aj Červený kríž, Slovenský Červený kríž, ktorý bude robiť aj ukážky prvej pomoci pri poraneniach kože, ako sú napríklad popáleniny alebo porezaniny. A potom tam budú aj celý deň vlastne možnosť si verejnosť skúšať aj tá prvú pomoc a budú edukovať prvú pomoc. Čiže nebude to len také úplne odborné, ale bude to naozaj veľmi živé a každý si tam môže nájsť to svoje. Áno, áno. Možno som ešte aj nevymenovala, bude tam dokonca aj meranie krvného tlaku, aj rôzne nejaké iné diagnostické postupy, ktoré si tam môžu ľudia vlastne vyskúšať. Čiže naozaj bude to pestré a môžu sa tam takto ľudia motať. Ako účasť očakávate a plánujete z toho urobiť potom teda tradíciu, keďže toto bude prvý, respektíve nultý ročník?
No, my by sme sa veľmi tešili, pretože poskladať niekedy tú odbornú verejnosť a tú laickú verejnosť takto v jeden deň pod jednu strechu, to je ozaj práca, ktorá si zaslúži ocenenie a veľmi radi by sme možno na túto tradíciu nadviazali v ďalších ročníkoch. Uvidíme, ako sa to zabehne. Zatiaľ nevieme tým pádom odhadnúť, aká bude návštevnosť, keďže je to prvý nultý ročník, ale podľa reakcií zo stránky a prihlasovania do diskrétnych poradní, ktoré sú už v zásade skoro vybukované, ten záujem je veľký, takže sa tomu veľmi tešíme a veríme, že aj taká návštevnosť bude. Držím vám teda palce, prídeme sa tam určite pozrieť. Ďakujem pekne, že ste prišli do štúdia televízie Bratislava. Dovidenia. Ďakujeme aj my. Ďakujeme. A dovidenia. Priatelia, ak vás táto téma zaujíma a potrebujete radu od odborníkov, príďte v nedeľu do Starej tržnice. Trh kože tam bude od 10. do 18. hodiny. Mojimi hostkami boli doktorka Katarína Poláková a organizátorka podujatia Lele Zemanová.